Čaute, čaute, tu nás sa pozrieme na to, ako správne zhotoviť základovú dosku, aby aj si ty vedel, či ti to zhotovujú profesionáli a nenechal sa zbytočne obebrať. V prvom rade, na čo sa často zabúda, čo je dôležité, stiahnuť ornicu. Ak ju nestiahneš, ornica nie je nosná, stavba ti sadne. Robia to často fušery. Potom môžeme takto pekne bagrikom vykopať základové pásy, keď ich máme vykopané, osadiť prestupy, kanalizácie, elektriky, vody. Keď je aj to hotové, môžeme robiť teda bleskozvod, a prípadne vyviazať základovú armatúru, ak je v základoch potrebná. No a potom môžeme takto pekne zalievať. Čo je tu na dôležité a zás vieš odhaliť fušerov, či ti to vylejú povrch, alebo nechajú priestor aj na tepelnú izoláciu. Častokrát sa zabúda na ten priestor a vyleje sa betón povrch, potom už tepelná izolácia nie je možné zrobiť na sokli správne a je tam vlastne tá tepelná izolácia zbytočne. Potom samozrejme karisieť pekne na dištančné podložky. Dôležité je samozrejme použiť tie dištančné podložky a nielen tak karisieť hodiť do prievanu na makadam, na to, aby betón prekryl karisieť a chránil výstuž. No a môžeme pekne betonovať. Dôležité je vybetonovať samozrejme rovnú základovú dosku a častokrát z vodostavného betónu, ak má teda chrániť výstuž a má mať predpísanú životnosť. Ak sa chystáte stavať v roku 2025, využite posledné voľné termíny a vyplňte náš kontaktný formulár. Budeme vás kontaktovať.